ostatky. Každý chce ísť so nejou, nastávajú zmetky. A moje mačo, že náš ušla iba jedna krávka. Nezostane už na blízku veru žiadna. Jej, zaraná je najlepšejších, zaraná je rosa. Keliše mi pod travičkoj žumneš mi kakosa. Košenie je môj koníčok, jako šibí v noci. My gačové tak robíme. A travičku premeníme na pachňace šenko. To líženie na šenke šoj, poločke vemenko. Na Mariška še už vidí, jak už liško líga. Lenže ešte pazne duší. Jej, zaraná je najlepšejší, zaraná je rosa. Keliše mi pod travičkoj šumneš mi kakosa. Košenie je môj koníčok, jako šibí v noci. My gačové tak robíme. Ten je náš. Jeden, čo robí. No nevyšlo mi to, ale ja viem ešte jednu pesničku. Daj to tú inú pesničku. Priatelia, nenechajte ma v styku, spievame všetci aj deti, že je nedaleko od Trenčína. Býva pekná Katarína. A teraz sami. A čo si sa spieval tu? Však na zvýšeniu stane. Ja sa tu trápim, bo deti sú tu, dávam dokopy a ty... To tak sa... Detičky, poďte všetky sem, lebo pán primátor sľúbil, že dostanete nanu. Tak poprosím všetky deti sem, tu, ku mne. Ešte na náuky? Dojde. No, detičky, kto má 13 rokov? Kedy, pani, ste mala? Sa nepamätáte. Ty máš koľko? Ty? 9? Presne teba som hľadal. Poď tu rýchlo. 9 je akurát. Ponáhľaj sa. A dúfam, že si zo Turanu. Odkiaľ si? Zo Senca. Poď sem, z ktorého Senca? Čo je pri Blave? 25 km od Blavy? Asi. Čo si sa dal opáčne na autobus, či čo? Čo tu robíš? Máš babku? A dala ti babka dneska peňažky nejaké? Tak ty zo Senca ideš do Turan a baba ti nedala peniaze? Ukáž mi tvoju babku. Ukáž to. Babka, dvihni ruku. Babka, dvihni ruku zo Senca. A čo kive? Idem ti vybaviť peniaze. Až teraz vidíš. Ty prídeš do Senca, spalíte za 100 € benzínu a baba vám jedá peniaze. Babka, pekný deň. To je vaše vnúča? Áno. Dajte 20 € pre vnúčatko, lebo vám nepríde až na Vianoce. Dajte, do kostola dajte 50, tu dajte 20. Vyberte 10. Dajte 20, dajte 2, alebo dajte 50, keď dáte.
Tak ideme na poli, však ja idem na poli s ňou. 20 dajte. Uvidíte, jak vás bude dobre volať. Nebude baba, že baba, ale bábka. Babička, ale nebude. Chcete babička? Dobre, dajte 20. Máte, dajte. Čiže nedávajte mne pre vnúča. Koľko? Dobre, 15, 10 jej, 5 mojich. Bábka ti dávajú peniaze. Super, nebude. Keď bude nadávať, prídeš, aby na veľkú noc. Banský deň. Ahoj, toto je tvoje. Voláš sa? Nelka, prídeš aj o rok? Ešte prídeš, je to brať? Videli ľudia na zem. Počúvaj ma, jak ste vy v Senci, jak ste študovali, dištančne či prezenčne? Ako kedy je čo? Skryj peniaze, aby to nebola korupcia. Ako kedy je ako? Chodila si aj do školy, alebo ako? Aká si ty žiačka? Dobrá je trojka. Známky? Jednotky ešte nemáš, to aj budeš na gymnáziu, ale... Jedničky, tak? Jedničky. Počúvaj, my teraz porovnávame tu, nevybrať nám to, z Turán deti a zo Senca, dobre? Ja budem spievať pesničku takú, že čo je veľké a ty povieš, že jak sa povie malé, dobre? Napríklad veľký je dom, malý je? Veľký je strom, malý je? Nelka, tebe to ide. Babka bude na teba hľadať. Puste babku dopredu. Poďte babka dopredu. Dámy a páni, Nelka Senec. Slovo k slovu vetu skladá, skladať slova je paráda, deti toto radi majú, od malá slova skladajú, ja hovorím slovo strom, maličký je, ja mám teda veľký nos, ty máš malý, veľká je moja hlava, tvoja je zas. Baba s nami stále býva, s vami zase. Zlos mamu, keď prejde, stane sa z nej. Deti otca radi majú, ale radšej. No, ti tu dobre išlo. Otec je taký, čo nedá peniaza, keď daje. Syne, cesta, šmikľavá cesta, tu vám vedie. Oproti tebe som veľký, ty si ešte super. Porozprávali sme slova, ty si vedela, zaslúžiš si od nás darček, bola si vraj. Janička Nelka! Nelka! Ja nepociskova, ale zo Senca. Super, babka je na teba hrdá. Babka, jak? No, čo to zrobí 15 eur? A keď ste dala 50, tak aj teraz, čo jej dám ďalšiu otázku, bude vedieť. You speak English? Čo si mala z anglického jazyka? Nehutorte, no. Budeme rozprávať farby, dobre? Či uhádneš všetky farby, aké existujú. Drž si to. Deti ti dajú otázky z Turán. Ideme, povedz nejakú farbu. Žltá. Červená. Fialová. Co červená? Ostane vám tu, jak trubí. Daj mi ja.